Tentokrát sme sa vydali do hlavného mesta Poľska, Varšavy. Mesto s najvyšším mrakodrapom v Európskej únii, s inteligentnými robotmi, s ktorými sa viete porozprávať. Mesto, kde sa Vianoce začali v polke novembra a ktorého výhľady nám vyrazili dých. Tak si pohodlne sadni a poď si ho s nami užiť. Ahoj, sme radi, že si dneska s nami užívaš túto rannú bratislavskú zápchu. Vyražame akurát do Varšavy. Naším cieľom je dneska teda za mňa stretnúť sa s mojím tímom, ktorý časť tímu mám vo Varšave a chceli by sme potom obehať nejaké pamiatky múzea a máme pripravené nejaké prekvapenia a zaujímavé lokality, ak by si sa náhodou objavil vo Varšave. Chcel by som ja prebehnúť a ukázať aj iný trošku typ reštaurácií, ktorý sa mne páči, a je to také sklbenie street foodu, ktorý je vlastne schovatý pod strechou, ale viac uvidíš potom neskôr v rámci videa. Žena sa usmieva, žena spokojná. Finálne sme dorazili do Varšavy, akurát sme sa ubytovali na hotel. Tá cesta v podstate trvala dlhšie, ako sme boli bežne zvyknutí. To ponaučenie, ktoré si odnášame, nespoliehať sa vždy na to, ako plánuje ten Tesla plánovač tú jazdu. Z nejakého pre mňa neznámeho dôvodu nás automaticky ťahalo nabíjať v Brne, kde keď sme prišli a som si dobre pamätal, že v podstate ďalšia nabíjačka je v Ostrave. Z Ostravy absolútne bez problémov sme sa v podstate dostali do Katovíc. V Katoviciach zase možno trošku zbytočne sme zachádzali do toho mesta a trčali tam počas pracovného dňa v zápchách. Potom sa nás snažila Tesla navigovať do Lodz, kde absolútne bez nejakého dôvodu v podstate by sme si spravili možno 80-90 kilometrovú, dá sa to pozrieť, obchádzku, a namiesto toho, aby sme napriamo išli do Varšavy, tak nás to ťahalo takto. Nás to našťastie po ceste napadlo, pozreli sme si nabíjačky mimo tesláckých v rámci Varšavy a tým pádom sme si dosť výrazne tú trasu skrátili a išli sme priamo po diaľnici z Katovíc do Varšavy. Tým pádom ponaučenie hlavne v krajinách ako je Slovensko, Česko, Poľsko, vy to už možno viete, pre nás ťažkým spôsobom zistenie, že naozaj niekedy lepšie si tú trasu naplánovať, pozrieť si, aké sú možnosti a nabíjať mimo Tesla nabíjačiek. To teda dneska ešte balíme, ideme spraviť nejaké dronové zábery večer a
tešíme sa na ďalšie dni. Začíname teda interiérovými aktivitami, tým, že nám nevyšlo počasie a prichádza nám električka metra, takže vidíme sa pri prvom múzei. Jedna vec, ktorú sme sa ponaučili v minulosti o Varšave, sú samovražední cyklisti a kolobežkári. Je krásne, že tu je strašne veľa cyklochodníkov, ale treba si naozaj dávať pozor. Tí cyklisti jazdia ako auta po ceste, keď vám nedávajú prednosť a ignorujú prechody a časti, kde sú v podstate na križovatkách, ako keby prechody medzi chodníkom a cyklotrasou. Treba si určite dávať pozor a je to niečo, čo mi potvrdili aj ľudia odo mňa z týmu, ktorí tu žijú a niektorí vyslovene sa vyhýbajú týmto častiam miesta, kde je tých cyklotras naozaj veľa. Na ktorú zastávke vystupujeme, to tiež by bolo dobre vedieť. Nemôžeme náhodou vystupovať. Pekne sme sa zakecali, zmeškali sme zastávku, na ktorej sme museli vystúpiť. Ideme sa prejsť pešo. Nie je lepšie počasie na prechádzku. Za nami je Múzeum histórie poľských Židov. Je otvorený v roku 2013 a na ich stránke oni majú uvedené ako motto to, že iné múzea hovoria o tom, ako Židi zomierali a toto múzeum má byť venované tomu, ako žili. Takže som veľmi zvedavá pozrieť na túto expozíciu a ideme skúsiť sa dostať dnu a dozvedieť sa viac.
Čiže Múzeum židovskej histórie Polín je naozaj ako jedno z tých lepších múzeí, kde sme v živote mohli byť a mohli navštíviť. A hlavne prvá časť toho múzea bola robená veľmi sympatickým a príjemným dojmom, ktorá vlastne zobrazovala to, ako sa Židia dostali do Poľska a do strednej Európy. Čiže je to niečo a mnoho z tej histórie si nájdeme aj my zo Slovenska a Čiech. Rovnako to popisovalo, aké problémy mali a akým spôsobom vlastne sa možno aj v tom období vládcovia stávali k týmto náboženským rozdielom. Trošku taký ten, v angličtine sa hovorí bitter aftertaste, pre mňa taký ten dojem zanechala samozrejme tá časť ohľadom druhej svetovej vojny, ktorá sa samozrejme dala ale očakávať. Ak by ste sem išli s deťmi, zhruba v polke tej expozície sa dá vybehnúť hore schodami a ak sa chcete s deťmi vyhnúť časti s druhou svetovou vojnou, tak sa to dá. Z druhej strany určite odporúčam každému človeku pripomenúť si tú históriu a nezabúdať na to, akými vecami si nielen Židia, ale vlastne ľudia počas druhej svetovej vojny prešli. A by sme vedeli a predchádzali v budúcnosti možno tejto histórii aj v súčasnosti a vidíme podobné veci diať sa vo svete aj teraz. Ja chcem len pridať trošku o organizačných momentoch. Zatiaľ asi platí, že je vo štvrtok voľný vstup, v utorok múzeum je zatvorené. V múzeu sa dá požičať audio z prívodca. Stojí to 10 zlotých, čiže to je nejakých 2-3 eurá. Ale v slovenčine bohužiaľ nebol. Ale stále väčšinu tých informácií sa dá nájsť v popiskách k jednotlivým expozíciám, takže není to 100% potrebné, ale spríjemní to prechádzku a trošku možno urýchli a naviguje ten správny postup po expozícii. Niekoľko stojanov vo vnútri sú so stoličkami, dá sa zobrať tú stoličku a nesiť ju so sebou, aby ste vedeli kdekoľvek sadnúť, oddychnúť si, dať si prestávku, pozrieť nejaký film alebo niečo, čo sa deje v rámci expozície a potom pokračovať v návšteve muzea. Na konci odovzdávate audio sprievodcu a tú stoličku. Jeden dôležitý bod pre EDC fanúšikov. Neberte si so sebou nôž alebo to oznámte SBS-ke na začiatku, oni vám ho tam uložia a dostanete výmenný lístok, kde si ho pri odchode môžete zase zobrať. Finalizácia, určite je to veľmi pekné miesto navštíviť to vo Varšave, je to poučné, je to veľmi pekne správené a určite to je história, ktorú treba vedieť. Je to unikátne múzeum, ktoré som podobného štýlu naozaj nevidel v rámci Európy asi nikde. Dneska naša prvá food zastávka, ktorú mám ja plánovanú v rámci tohto vlogu, je Food Hall Brovary. Je to trošku iný typ, na ktorý na Slovensku nie sme úplne zvyknutí a minule, keď sme tu boli, tak sa mi strašne páčil. Je to v podstate typ podniku, kde je viacero malých reštaurácií, niečo na spôsob street foodových stánkov, ktoré sú ale pod jednou strechou. Najbližšie k nám by som prirovnal asi veľmi kvalitnému food courtu, aký ste zvyknutí vidieť v rámci obchodných centier. Poďme sa pozrieť, čo vo vnútri majú. Ja stávam tu pri močimáte. Obľúbená sladkosť mojej manželky v poslednej dobie. Musíš ma naučiť, ako sa to pápa. Je že originálne, s paličkami. Môžeš aj, ale tak oni vyberajú si normálne, jedia vlastne tie veci z toho ako paličkami. Hej, polievku nie. A polievku srkajú. Srkajú? Ja som myslela, že ich nechávajú. Alebo môžu nehávať. Neviem. Jedno. Potom, čo sme to tu celé obehali a naozaj je tu od mexickej, talianskej, vietnamskej, klasických smashburgerov,
klasicky. Tak sme skončili na miso polievke. To obrovské dve misky máme teda dnes ako dnešný obed. Naozaj tá atmosféra, ako ste videli, je tu veľmi príjemná. Je to naozaj prispôsobené na to, aby sa tu stretávalo veľa ľudí. Obrovské stoly, nemáme kam dať nohy. Ale už sme príliš hladní na to, aby sme rozprávali ďalej. Tak. Hej. Dobre, choď. Môže rezance nezabudnúť. Ty čo? Ty si tu našiel? OK. Tu? To je reklama? Nie, akože sú niektorí ľudia, ktorí robia takéto ako zberateľské, Okay. ale oni ich umiestňujú náhodne po meste. Ako koníček majú toto. OK. To si nevedel? Nie. Existujú Ja som, ľudia. ja som videla ľudí, ktorí kreslia na kamienkoch, ale nikdy... Ja poznám typkov, ktorí zvárajú normálne proste takých robotíkov kovových, lakujú to, potom normálne zabijú na jednom robotíkovi 10 hodín roboty a len tak ho niekde umiestnia. Môžeme mať suvenír z Varšavy, keby si chcel. Nechcem. OK. Musím uznať jednu vec a to, že máme dobrý vkus na počasie, keď niekde cestujeme. 37 stupňov v Benátkach, 1 stupeň a veterno ak prasa vo Varšave. Máme to dobre vymyslené. Kedy sú tie tropické búrky v Ázii? Za mnou vidíte budovu, ktorá je hneď kúsok od nášho hotela, ktorá sa nám páčila aj minule. Celá tá vonkajšia fasáda je v podstate pokrytá malými kovovými doštičkami, ktoré sú chytené len v 2 bodoch. A je tým pádom vidieť, ako fúka vietor a ako to vlní. Není to úplne architektonický skvost v zmysle niečoho strašne nového. Sú aj iné budovy vo svete, ktoré to majú, ale naživo sme to tu videli poprvýkrát. Ďalšia food zástavka na dnešný večer je fabrika Norblina. Je to v podstate podobný koncept, ako sme boli na obed. Akurát má výrazne väčší priestor, je tu viac vonkajších reštaurácií, ale my ideme dovnútra do takej tej street foodovej časti, ktorá je tiež zakrytá. A tam sa večer stretávame aj s tímom, takže tuto dneska parkujeme a ideme tu stráviť zbytok večera. Tu mala. Guacamole som tam mala. Celá táto budova, celý ten areál je bývalá fabrika. V súčasnosti je to celé prerobené na túto food courtovú časť, alebo teda food hall a vonkajšie reštaurácie. Plus je tu veľké obchodné centrum. Nachádza sa tu aj múzeum, ktoré je súčasťou vlastne tohto priestoru a areálu, kde človek môže vidieť, aké veci vlastne a čo sa tu vyrábalo a ako to tu fungovalo historicky.
Včera sme boli na stretnutí s Petrikovými kolegami. Skončili sme asi okolo 11. večer. Bolo to strašne pekné a strašne príjemné. Poľská kultúra je takisto ako slovenská veľmi hostinná a bola veľmi pekná taká poľsko-slovensko-anglická konverzácia. Takže dneska sme vyrazili neskôr z hotela, ako sme plánovali. Ale dneska máme lepšie počasie, takže ideme si ho užiť naplno. My sme aktuálne v časti Varšavy, ktorá sa volá Praha. Prišli sme sem, aby sme vedeli prejsť cez rieku a pozrieť na krásne výhľady na mesto. A musíme uznať, že Varšava je naozaj mesto krásne prispôsobené pre cyklistov. Väčšina chodníkov vo Varšave vyzerá takto. Sme pred ikonickou budovou Varšavy, Palácom nauky i kultúry. Je to symbol Varšavy, aj keď väčšina Poľakov ho až tak nemusí, lebo táto budova bola postavená tesne po druhej svetovej vojne a bola venovaná Stalinovi. V terajšej dobe je to administratívna budova, sídli tam Poľská akadémia vied, sú tam 3 divadlá, niektoré firmy. 65 rokov táto budova bola najvyššou budovou v Poľsku. Až kým táto budova jej nezobrala tento titul. Sme už na predposlednej zastávke, čo sa týka food halls. Táto sa volá food hall Košiky. A je to jedna z tých novších, ale v zásade ten koncept je zase podobný. Takže ideme dovnútra, pozrieme sa, čo tam je. Vianoce v plnom prúde, už majú postavený vianočný stromček, celá vianočná výzdoba a tým, že sme tu takto skôr, tak ešte je to relatívne prázdne. Je to štandardne ako v tých ostatných miestach, kde sme boli. Centrálny jeden veľký bar, kde dookola sa viete dostať a viete si objednávať drinky, plus samozrejme každá tá reštaurácia má svoje. Skôr čo už vidno je, že v rámci tohto tretieho miesta už sa tie miesta opakujú a tie reštaurácie sú podobné. Každé má ale nejaké svoje unikátne miesta, kde si viete dať nejaké špeciality. Štandardne, lokálne sme skončili na typických poľských veciach. Burger s hranolkami a hranolky guacamole. Takže tento trip s nás Poliaci asi nebudú úplne nadšení. Nom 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 nom.
Pepito v Barbakane. Vianoce sú v plnom prúde. Po mojej pravej strane vidíte odvážnych varšavských mužov, ktorí nasadzujú svoj život, aby priniesli úsmev deťom. Rozvešávajú vysokonapäťové LED diódy, ktoré by mali symbolizovať Vianoce. Nikomu neprekáža ešte, že je len 15. novembra a Vianoce budú o viac ako mesiac. Pre televíziu Go Cinematic El Pepito. No to chápeš, že prichádzame domov, pozeráme Harryho Pottera. Ale veľká spokojnosť, ja mám rada takéto. Ako sa to volá? Hudobné? Zvonkohry, alebo neviem, ako by som to nazval. Ó, to je také pekné. Toho Harryho Pottera chcem, ale škoda, že je vypredaný. Objednáme zálička. OK. Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím od závod. Na moje obudí je společný a motor má vždy správný chod. Nothing is stronger than a family. Večera je absolvovaná. Dostavili sme sa v craft beerovom podniku, ktorý sa volá Jabberwocky, alebo Jabir Wocky. Veľmi príjemný podnik, čo sa týka atmosféry, obrovský výber pív, určite doporúčam naozaj. Všetky piva, ktoré sme tam ochutnali, tak boli vynikajúce. V zásade všetko kraftové piva, ktoré boli vyrobené v Poľsku, až na nejakú jednu alebo dve výnimky. Ja myslím, že mali okolo 20-25 pív na výčape. Bolo to veľmi pekné, ako pivo, súhlasím, bolo super, ale ja ako uznaný hejter tohto kanálu musím povedať, že ak náhodou tam budete, neobjednávajte si pizzu so salamou. To bola taká typická lacná bravčová salama s takým tukom, ktorý strašne smrdí, keď je prepražený. Mrzí ma to, ale to je vec taká, ktorú ako jedna z malá vecí, ktoré fakt nemusím v jedle. Takže salamovú pizzu neobjednávajte, ale jednu môžete skúsiť. Ten okraj pizzy bol fakt dobrý, to musím uznať. Tak cesto a všetko ostatné na tej pizzi bolo fajn, ale tá salama naozaj páchla, nazvem to tým spôsobom, lacným tukom, takže to nebol nejaký kvalitný španielský salám. Ale pivo bolo fakt dobré. Takže na pivo určite áno. Snažíme sa byť objektívni. Alebo objektívovi.
Dneska je náš štvrtý deň, začíname ho ráno o 9:00 priamo po otváraní v Kopernikovom múzeu. Múzeum bolo v prerábke a vlastne otvárali ho včera prvýkrát po dlhšej dobe, ktoré bolo zavreté. Jedna možno vec, ktorá hneď na začiatku, určite odporúčame si booknúť lístky online, pretože tie lístky, už keď sme my kupovali 2 alebo 3 týždne predtým, bolo problém pomaly dostať na konkrétne časy v konkrétne dni. A keď budete si chcieť odkladať veci v rámci šatní, tak si pripravte na skrinky pár zlotých drobných, alebo potom behnite trošku ďalej, kde vám zadarmo zoberú kabaty. Na razie. Podstata tohto kývadla podľa všetkého, že to nemení svoju trajektóriu, ale tým, ako sa točí Zem, nám sa zdá, že vidíme pohyb. Čiže teoreticky za 24 hodín toto kývadlo prejde plný okruh. Robot v podstate podľa slova, ktoré zadáte, tak vytvára balady alebo teda básničky v angličtine alebo v poľštine. Robot, ktorý ťa prenasleduje a sleduje podľa toho, kde si. A v zásade je to klasické robotické rameno, ktoré sa používa v priemysle. Toto je Amiga, ktorú sme chceli vidieť. Vidím, že má problém s reproduktorom. Hey Hamika, how are you doing? Hello, I'm doing well. Thank you. How can I help you today? I wanted to ask you, when are robots going to destroy humanity? I'm here to discuss the future, not destruction. Za nami máme Amiku, náš hlavný highlight návštevy Múzea Kopernika. Amika sa narodila v Cornwalle, ak sa nemýlim, v Anglicku a teraz ju vystavujú v Poľsku. Je to robot, ktorý beží na ChatGPT a dá sa s ňou normálne rozprávať, tak ako sa rozprávate na svojom počítači s chatom. Ona odpovedá, len bohužiaľ ten reproduktor je strašne tichučký, takže dúfam, že aspoň nejaké jej odpovede počujeme. Ale vyzerá, že to funguje, je to veľmi pekné. The concept of a humanoid robot like that is indeed fascinating. Okay. Jej! Takže veci, ktoré sme my zažili ako dieťa, sa tu volajú archeologické ako sa to volá, vykopávky. Dobrý, Jure Natural. Každých pár sekúnd klesajú nejaké špecifické formy života. V zásade celoročná na konkrétnu krajinu produkcia CO2 bez ohľadu na počet obyvateľov, bez ohľadu na veľkosť tej krajiny. Potom, čo je pre mňa viac zaujímavejšie, keď poučame o Číne, na počet obyvateľov. Podľa všetkého má Čína menšiu produkciu CO2, ako má Rusko, USA, Kanada. Čiže nukleárna energia a zelená energie, tak v podstate pri zmene týchto dvoch vecí by sme sa boli schopní dostať pod cieľ.
Crawl into the cube. Go for it. Výhody mať pocket size manželku. Vyberi obličku. Čau. OK. Mám polsku, ja nemám rada tiesne, uzavreté priestory. Ale na kamere to vyzerá cool, cuvni trošku. Stojím v strede. Veľa ženiek. Vyzerá to cool. Poď von, ak chceš. Bielý svetrik. Jak to bol odvážny experiment. Opowiedzieć mi coś więcej o tym pomieszczeniu. Ahoj Koperník, hovoríš aj po slovensky? Tak, jestem znany również jako Mikołaj Kopernik. Jest to forma mojego imienia w języku polskim, którym posługuję się swobodnie. To je posledný robot, ktorý je poháňaný umelou inteligenciou. Bol narvatý ChatGPT-3 Nie a posiadam rodziców, nemá úplne všetky gdyż informácie jestem a polityczny w swoim hovorí aj po duchu. anglicky, Jestem hovorí aj po jednak polsky, wdzięczny za ale moich twórców i ich pracę nad stworzeniem mnie. není až tak inteligentný, ako by sme si mysleli. A vlastne ty vidíš normálne dve ruky svoje a tuto niečo robíš, tak je to všetko v poriadku, ale potom tuto niečo robíš a začneš robiť niečo iné druhou rukou, tak ti to mozog nespracováva, pretože vidíš, že táto ruka nič nerobí, vieš? Čo dávajú zadarmo v tom obchode naproti? Či už to pomaly vzdávame v rámci Koperníka, sme tu zhruba niečo mal z 1,5 hodiny, to sme nestihli absolvovať absolútne všetko. Pre tých, ktorí by mali záujem, tak je tu aj planetárium a kopec iných vecí a naozaj si to viem predstaviť s deckami, stráviť polku dňa. Všetko je interaktívne, veľmi príjemné a to prostredie naozaj je tu veľmi pekné. Prišli sme na 9 ráno, akorát odporúčam asi prísť takto skôr, pretože už teraz k obedu sa to tu naozaj začína plniť. Je tu kopec naozaj deciek, ktoré si užívajú všetky tie hry a je to super mať niečo takéto, čo vedie tie deti k technológiám a pochopeniu takým tým technologickejším veciam a fyziky a podobne. Je to super múzeum pre deti a aj pre dospelých mužov, ktoré si užívali všetky. Veľké deti. Hej. Je tu divadlo robotov, ale na to sa dá kupovať lístky samostatné. Je tu nejaké divadlo s elektrínou alebo s niečím takýmto. Vysokonapäťové expozícia. Ďakujem. Ale tiež tam treba stať v rade, lebo raz za hodinu sa to deje a len 50 ľudí vstup, čo sa to naplnilo asi tak 10 minút pred vstupom, to bolo už viac ako 50 ľudí. Takže je to také miesto na zabavu s deťmi a prísť sem a stráviť tu celý deň. Jednoducho, je to veľmi pekné, veľmi príjemné, spravené to veľmi dobre. Takže za nás odporúčame. Obzvlášť, keď máte malé deti. Alebo veľkého chlapa. Podľa všetkého toto muzeum je založené s podporou ministerstva vzdelania, ministerstva náuky a vysokoškolstva. Strategickými partnerami vyzerá, že vystupujú Samsung, Deloitte a iné spoločnosti. Je to veľmi pekné, že takéto niečo spravili. Čiže naša posledná zastávka, čo sa týka food halls. Sú takzvané diery na nohy. Food halls je to... Aktuálne sme pri hale elektrovní, je to posledná táto hala s jedlom, kde sme v podstate keby chodili a snažili navštevovať.
Ak sa nepletiem, ešte je jedna, ktorá je najstaršia v rámci Varšavy, ale z toho, čo som sa rozprával aj s ľuďmi, ktorých tu poznám, tak je viac menej raz otvorená, raz zatvorená v rámci nejakých udalostí. My sme teraz v podstate nechytili otvorenú, takže je to posledná zastávka, čo sa týka týchto stravovacích zariadení, ktoré sme sa tu snažili objavovať. Náš výlet do Varšavy tu dnes s vami už skončíme. Už sme na polke cesty domov, v podstate tesne pred českými hranicami. Už sme sa ponaučili a nesnažili sme sa nabíjať na Tesla Superchargeroch, ale na greenwayackých, ktorých je po ceste relatívne dosť. Ale na prázdnu batériu ideálna ZSE karta. Potom v podstate teraz len chvíľočku dobíjame cez greenwayacku, aby sme sa dostali na Supercharger, ktorý je v Olomouci. Trip bol fajn, štandardne z našej strany, počasie katastrofa, čiže ako vždy všetko tak, ako má byť. Užívame si výlety do Varšavy. Minulý rok, keď sme tam išli, sme mali také trošku stereotypné myslenie, že ideme do takého klasického komunistického mesta. Nemali sme vysoké očakávania, ale prišli sme do hlavného mesta rozvíjajúcej sa európskej krajiny s mrakodrapmi, perfektnou nastavenou MHDčkou, rôznymi podujatiami, tými food hallmi na nejakej inej úrovni, ako je v Bratislave. Za mňa ten dojem a pocit, ktorý keď som sa zhruba v období okolo 2015 presunul do Bratislavy, tak Bratislava mala na mňa podobný vibe. A to bolo mesto, ktoré v ten daný moment ekonomicky rástlo a budilo taký ten dojem hlavného mesta, krajiny, ktorá sa rozvíja a všetko sa tam v podstate nejakým spôsobom zlepšuje. Stále ale treba si uvedomiť, že Varšava to nie je celé Poľsko. Hlavné mesto vždy funguje inak, ako funguje zbytok krajiny. Takže niekedy do budúcnosti pôjdeme pozrieť iné mesta v rámci Poľska, povieme svoj názor, či to naozaj vyzerá takto v celej krajine, či celá krajina sa ekonomicky rozvíja, alebo len hlavné mesto. Takže tešíme sa na ďalšie výlety a vidíme sa v budúcom videu.